Predstavte si, že máte datové centrum za 1 000 000 eur a vypukne v ňom požiar. Ukážem vám, ako ostať pokojný vďaka najnovším technológiám. Doteraz sa na hasenie serverovní používa plynové hasenie. Čo je problém? Jedna tlaková fľaša plynu stojí až desiatky tisíc eur. Každých 5 rokov musíte vymeniť každú jednu fľašu. A pri aktivácii musíme úplne vyprázdniť priestor, aby tam neboli žiadni ľudia a tam nám odchádzajú cenné minúty. Vodná hmla to rieši úplne inak. Nehrozí žiadne riziko pre ľudí, netreba meniť žiadne drahé fľaše, využíva pitnú vodu, tak šetríme prírodu a váš rozpočet. Systém vodnej hmly chráni priamo miesto vzniku požiaru. Nezastaví celé datové centrum, zvyšok infraštruktúry ostáva v prevádzke. A v prípade rozšírenia priestorov jednoducho pridáte trysky a potrubie bez potreby novej drahej technológie. Vodná hmla spotrebuje výrazne menej vody ako sprinklery. A nádrže sú až o 1/3 menšie a tým pádom máte viacej priestoru na vaše servere. Keď chránite to najcennejšie, musíte myslieť nielen na hackerov, ale aj na oheň. V Trimone usilujeme o to, aby ste mohli robiť maximum, keď ide o sekundy.